Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa MathStacku. V dnešnej lekcii pridáme do nášho vývojárskeho prostredia Webpack. Čo je to Webpack? Webpack je v prvom rade zväzovač. Zviaže nám viacej javascriptových súborov do jedného, prípadne viacerých javascriptových súborov. No a to potrebujeme kvôli tomu, aby sme mohli náš veľký súbor app.js, ktorý obsahuje definíciu troch komponentov, plochozem, postavy a postava, rozdeliť do troch súborov, do troch modulov a v každom tom module bude jedna trieda. A pretože v súčasnosti prihľadače neumožňujú pracovať s modulmi, tak použijeme ten webpack, aby nakoniec, keď náš vývoj dokončíme, aby to zviazal do jedného balíčka. Zatiaľ máme tri vývojárske závislosti: Babel Command Line Interface a dva presety. Tento prvý preset nám umožňuje transpilovať moderný JavaScript ES6 na ES5 a tento prísep nám umožňuje pracovať s JSX kódom, ktorý tiež premení na obyčajný JavaScript. Dám preč tú kompiláciu na ten starší JavaScript. Vyzerá to tak, že zatiaľ Google Chrome podporuje väčšinu tej novej syntaxe. Uložím to. No a ešte si pozrieme na Babel s tým presetom React. Čo ten preset React robí? Robí to, že niečo, čo vypadá ako HTML, premení na klasický JavaScript. Ešte si pridáme do nášho editora skratku pre zapnutie alebo vypnutie terminálu, pretože momentálne musím ten terminál integrovaný spúšťať iba cez toto menu. Vidíme, že to nie je žiadna skratka. Tak prejdeme do Code, preferencie a tu nájdeme klávesové skratky. Nájdeme tu prepínač integrovaného terminálu, klikneme na plusku a vyberieme si skratku. Ja dám command a šípka doprava a enter. Môžem to zatvoriť. Môžeme to hneď aj vyskúšať, takže command šípka doprava, terminál je tu. Nainštalujeme ten webpack, npm ičko webpack a nainštalujeme ho medzi vývojárske závislosti. Vidíme, že to neinštalujem globálne. Keď budem chcieť s týmto webpackom pracovať, tak musím sa k nemu dostať celou adresou. Tá adresa bude moduli.node, priečinok.bin a podobne ako Babel, tak tu máme aj webpack v tom istom priečinku. Môžeme vymazať a ideme vyskúšať, ako ten webpack funguje. Zatiaľ to nemá veľký význam, pretože keď si pozriem priečinok verejný, tak mám celú tú logiku, všetky tri triedy v jednom súbore app.js. Ale vyskúšame si, či to funguje. Musím sa dostať k tomu webpacku. lomeno.bin lomeno webpack a teraz si dám súbor, ktorým chcem pracovať. Cestu k nemu nachádza sa v priečinku verejný. V tom priečinku sa nachádza JavaScriptový priečinok a v ňom app.js. A chcem z tohto jedného súboru urobiť výsledný balíček.
umiestnime do toho istého priečinku verejný JS a názov dáme, keď je to zväzovač, tak dáme názov zväzok.js. Enter. A máme vytvorený zväzok JS v tom priečinku JS. Teraz prejdeme do indexu a zmeníme tu app.js na zväzok.js. Uložíme. Pozrieme si, ako ten zväzok.js vyzerá. Na úvod webpack pridal pár riadkov a potom nasleduje ten vlastný program. Pridáme si novú záložku. Spustíme si server. Node server. Počúva na porte 3000. Prejdeme na localhost 2.3000. A vidíme, že naša stránka funguje tak, ako predtým. Skúsime teraz urobiť balíček, zväzok, priamo z toho zdrojového súboru. Zmažeme konzolu. Ideme na to, takže musíme sa dostať k tomu webpacku. Teraz musíme ísť do priečinku zdroje a tam nájdeme app.jsx. No a výstup chceme dostať do priečinku verejný lomeno js lomeno zväzok.js. Objaví sa nám chyba. Riešením tej chyby je použiť vhodný loader, pretože webpack defaultne nedokáže pracovať s inými súbormi ako je JS. Nedokáže pracovať s JSX. Toto si zapamätáme a využijeme to v ďalšej lekcii. V dnešnej lekcii si ideme rozdeliť ten súbor app.jsx na viacero častí. Máme tu tri triedy. Každú triedu dáme teda osobitne a v tomto hlavnom súbore app.jsx zostane iba trieda plochozem. Takže si vyberieme triedu postava command x a vytvoríme nový súbor v priečinku JS pod názvom postava .js. Meníme to na JS súbory, pretože ako sme videli, webpack dokáže defaultne pracovať iba so súbormi typu JS. Budem používať pre tie súbory názvy s veľkým písmenom, to pretože aj názov triedy začína veľkým písmenom. Uložíme a ešte presunieme preč aj triedu postavy. Command X. Späť som to zle vybral. Presuniem si to takto. Dám to ešte, aby to bolo kompaktnejšie. Takže vyberiem celú triedu postavy. V priečinku JS vytvorím nový súbor postavy.js. Sem vložím tú triedu. Command V. Uložíme. Takže app.jsx nám zostala iba trieda plochozem. Vidíme, že tá trieda plochozem potrebuje pri renderovaní inštanciu triedy postavy. Tak musíme tu triedu importovať.
že import postavy zo súboru. Je to v tom istom priečinku. Meno toho súboru je postavy.js. Keď sme importovali postavy.js, tak tie postavy.js musíme naopak exportovať. Takže pridáme export defaultne. Keď exportujeme iba jednu triedu, tak môžeme použiť to default. To boli postavy. Postavy samotné potrebujú pracovať s inštanciou triedy postava. Tak musíme importovať túto triedu. Takže importuj postava z súboru postava.js. Pozrieme si na postavu. Túto postavu musíme exportovať. Túto triedu, tento modul. Takže export a defaultný. Uložiť. Takže mali by sme to mať teraz všetko previazané. No a až teraz sa uvidí význam toho webpacku, pretože jeho úlohou bude teraz spojiť dokopy tieto tri súbory. Aby sme mohli s týmito súbormi aj pracovať, aby sme ich mohli meniť, tak ich presuniem do zdrojových súborov. A najskôr ich transpilujem, aby nám vznikli tieto súbory aj v verejnom priečinku, pod priečinku JS, aby ich potom webpack mohol dať do jedného balíčka. Zavoláme npm start. Vidíme, že sa nám vytvorili súbory aj v priečinku JS. To je prvý krok, pretože zatiaľ pracujeme s webpackom manuálne. Najskôr musíme naše súbory transpilovať a potom použiť na ne webpack. Dal som sledovať, takže musím to zastaviť. A teraz idem použiť ten webpack, aby som vytvoril nový zväzok už z týchto troch súborov. App.js, postava.js a postavy.js. Nevidím tu medzi tými súbormi, z ktorých bol vytvorený zväzok postavu. Pravdepodobne som urobil niečo zle. Hneď si to aj môžem overiť na webovej stránke, ktorá by nemala fungovať. Vidíme, že nefunguje. Tak ideme zistiť, kde som urobil chybu. Do app.js importujem postavy z postavy.js. Potrebujem postavy exportujem. Dobre. Do postav potrebujem postavu, importujem ju. Pozriem postava.js, tu exportujem. Chybu som pravdepodobne urobil v tom, že tento súbor postavy.js som neuložil, pretože tu mám ten krúžok. Takže uložím to. Vrátim sa späť do terminálu. Musím znova urobiť tú transpiláciu. Tri súbory v poriadku. A teraz ideme urobiť ten zväzok. Áno, bola to tá chyba. Vidíme, že teraz je ten zväzok zložený z troch súborov. Ten webpack je inteligentný. On si pozrie v tom vstupnom súbore importy a naimportuje, čo treba. A tak postupuje ďalej. V app.js sa dozvie, že má naimportovať postavy
a v postavách dozvie, že má naimportovať postavu. No a teraz, keď obnovíme stránku, tak by to malo fungovať. Super. Končím túto lekciu, úvodnú lekciu práce s webpackom. Zatiaľ pracujeme s webpackom manuálne, to znamená, že najskôr musíme urobiť pomocou Babelu transpiláciu zdrojových súborov a potom spustíme až webpack, ktorý nám vytvorí výsledný balíček, výsledný zväzok.